Volám sa Jana Mihaličová a som učiteľka slovenského jazyka. Ale vo voľnom čase sa venujem starému remeslu drotárstvu. Keby ste sa bližšie pozreli, všade by ste videli malé písané E. Ponúkam svoj zážitok drôtovanie, spolupracujem s múzeom, so Skanzenom vo Svidníku. Boj sa, sťahuj ešte viacej, ten drôtik ťa počúva. Robím workshopy pre základné školy, pre seniorov, malých aj veľkých, pre širokú verejnosť, pre turistov, ktorí prichádzajú do nášho mesta. Toto umenie je zapísané v UNESCO a nie je tých remeselníkov na Slovensku veľa. Veľmi sa teším, pretože je veľký záujem o tieto kurzy a splnilo to moje očakávania, že ľudia chcú sa naučiť niečo nové a mňa to veľmi teší. Takže viete, ako som trpezlivá, aj mama je učiteľka. Dobre?